Nazdar bratranec. Takže posledné reviewčka boli také veľmi pasívne. Väčšina z vás zrejme už je z nich znúdená. Stále nejaké lacné vtípky z mojej strany. No a ja by som vám chcel dneska ukázať jeden príklad toho, ako fajn sa dajú využiť naše produkty. Produkty od značky MTN. Produkty od španielského výrobcu sprejov, ktorý je na trhu už od roku 1994 a podporuje vlastne tvorbu nielen, by som povedal, graffiti, writerov, umelcov a všetkých ľudí, ktorí proste si chcú zjednodušiť prácu, prácu v malovaní, prácu v kreativite. Takže dnes by sme si chceli opäť názorne vyskúšať jednu vec, ktorá môže byť praktická nielen z hľadiska graffiti umenia, ale úplne z akéhokoľvek hľadiska. No a konkrétne sa jedná o tento parádny skvosk. Je to MTN Mad Max. MTN Mad Max. Pozrite sa naň, je to proste úplne parádna krásavica, má 750 ml, má takúto fajn trysku. No a výrazná vlastnosť tohto spreju je taká, že je pretlakovaný a má fakt veľmi vysoký tlak, takže ja by som si chcel dneska skrášliť túto stropnú konštrukciu, ktorá je ťažko dosiahnutelná, a použijem na to túto bombu. Takže sa ideme pozrieť na to, jak to bude chlapať. To je presne to, čo som vám hovoril. No ľudia, takže teraz ste mali presne možnosť vidieť to, aký je ten dostrek. Ten zvuk je úplne strašidelný, keď ste to počuli, jak to strieka. Po nastriekaní vyzerá ten sprej nejak takto, takže až taký strašný drip na tom spreji nie je, ale to znamená, všetka tá farba išla naozaj tam, kde mala ísť. Obsah je vlastne náplň 2G, to znamená, môžete ísť aj cez chrom s týmito farbami. Nemusíte to využívať len na deštrukčné záležitosti, ale dá sa to pekne využiť aj v praxi. Takže toto je MTN Mad Max 750 ml od Montanish MTN Colors. Cena je 8,50, prevedenie v nejakých 8 farbách, včetne chromu a čiernej. Pozdravím vás, kúpe bufet.